Čaute ľudia, ja vás tu vítam u dnešného videa a ako už podľa názvu aj podľa proste tejto obrazovky, čo teraz vidíte, hráme Geometry Dash, čo som videl, že je dosť populárna hra teraz, tak poďme si ju pekne aj zahrať. A už som toto nejaké level, no tento je len jeden level som hral, takže to je tak, poďme si ho dokončiť a uvidíte moje skry v Geometry Dash, takže poďme na to a uvidíme. Jaký budem toto dobrý, lebo prvýkrát to hrám, no ešte to mám na mobile, ale na mobile nie som až taký dobrý ako tu. Takže poďme na to. Napíšte dole do komentárov, keď sa vám toto video bude páčiť, tak napíšte, že či mám ešte aj takéto nejaké videá natočiť, alebo nejaké úplne iné, že Roblox napríklad, alebo Brawl Stars, lebo Brawl Stars tiež mám a to si môžeme tiež dať niekedy, takže tak. No tak, ideme. Bang, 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 coin máme, nice. Dáme to na prvý pokus? No, ja som tam mal jeden pokus. A tam som to už 63%. Tak, skočíme. Nice. Teraz ideme. Bang. A pome, ja to dokončím. Poď. Že tu je také jedno lietanie, to si pamätám. Ešte aj z mobilu, tam keď som tu natáčal. Yes, 3. Nice. Pome. A teraz ideme. Tak, poď, prosím, to musíme dať hneď na prvý pokus, to by bolo také dobré, že by sme to hneď dokončili. Ufu, je to tam, yes! Toto si podľa mňa zaslúži aj nejaký ten like. A odloďte môj skin. Čo tu mám? Tam, videli ste ten skin. A poďme na druhý level, ktorý sa volá Back on Track. Takže poďme na to. Tak, to som nikdy nehral, fakt. Back on the Track som nikdy nehral, takže uvidíme aj, aké to bude ťažké, keby som to dal na ten prvý pokus. Tak to by ma veľmi potešilo. A ďakujem veľmi za strašné podporu aj lajky, ktoré ste mi dali na shorts a toto je proste také video. Také nemám čo na mysli, takže napíšte mi aj dole do komentárov, čo mám ja natočiť na budúce, lebo fakt neviem, čo mám natočiť. Takže vy kľudne napíšte dole do komentárov a budem rád, keď proste mi niečo napíšete a dáme to. Pripravujem veľké videá, veľké srandy, videá, takže takto. Chcem mať viac odoberateľov, viete, za 50 odoberateľov nebudeme mať tento hlas. Vie som, že aj nejaký si z toho robil ja srandu. Som skapal, že mám taký divný hlas, ale fakt. Musím proste tomu YouTube dokázať, že ja nebudem hneď ten taký YouTuber, ktorý hneď odhalí svoj hlas a by mi hneď nezablokovali kanál, takže preto. Podľa mňa vy sa aj čudujete, tí, ktorí ma dosledujete, ja som náhodou klikol. Dobre, tak poďme na to. Poďme, ja to musím dokončiť, tento level musím dokončiť. Bang. Nie! Boha tam!
more. OK, takže toto sa mi nepodarilo, tak poďme na druhý level. Ja poprosím strich do ďalšieho levela. Takže tu sme už v druhom Geometry Dash. A toto som mal dosť veľa hral takýchto a poďme si zahrať aspoň tieto dva levely. Takže poďme na to. Attempt 1. Neviem zapnutý zvuk, lebo sa bojím, že je copyright. Prestart, áno. Tak. Bam, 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 bam. A ideme, klikame. Daj na toto, že 2 pokusy, alebo dáme jeden pokus. No, chcem vidieť, aby som sa aj potom posnažil. Nice. Bang. Toto príde moja neobľúbená časť. Nice. Ježiši, Mariko. Nie, teraz bude také blikanie. More. Neviem si ja tú pesničku, ja neviem ani čo to je za pesničku. Čo to je? Čo to je? Čo? To proste buglo. Poďme na ďalšiu... reklama! Mak M. Poďme na to. Tieto som raz hral, ale vôbec si ho nepamätám asi dlho. Ježiš, to je aký pomalý. Elna! Ale more, však neklikol som. Toto čo je za level, more? OK. Dobre. My sa asi uvidíme v ďalšom videu. Takže čaute.